auta, ktoré mám v car parkingu. No, respektíve modely BMW. Podľa mňa celkom dobrá, je to široká škala, ktoré sa dajú fajne potuniť. Fajné videá z toho potom môžu vzniknúť. Napríklad, ak vznikol ten short, zavolal som s bratou, tak sme to dali dokopy. Keby ste stali o to, aby vychádzali viac videí zo car parkingu, zanechajte určite like a odber. A ja sa budem tešiť na vás stále, takže ja budem iba čisto rád. Takže keď vás fakt zaujíma car parking, určite ma začnite sledovať, určite budú viac videí vychádzať z tejto hry, lebo mám toho dosť celkom naplánované, dosť aut mám, takže keby si mali nejaký návrh, čo by sme mohli urobiť vo car parkingu, mi to napíšte, kľudne mi to napíšte, ja to zorganizujem. Môžeme sa dohodnúť i tak, že natočíme spoločné video. Takže ja myslím, že to bude ideálka. I pre vás vyhra, i pre mňa vyhra. Takže ja vám takže budem rád, ak ma podporíte lajkom, odberom. A ja vám zatiaľ poukazujem auto, ktoré mám vo car parkingu. Toto je najlepšie do offroadu. M4 musí byť samozrejme vo čiernej. Určite ju ja si dám do zelenej. Teraz ju mám vo čiernej M5. Taká kus bydnejšia. To je polepej, vpredu sa mi nepodarili, ale asi to tak nechám. A M8 to má taký po piči zvuk, že až. Ja myslím, že keby ste chceli vidieť moju zbierku aut, ktoré mám, ktoré sú fajne potunené, do ktorých projektov sa len budem púšťať, takže ak by ste mali o to isto záujem, nebojte sa to napísať, ja možno dať čo vymyslím, natočíme to spolu a tak to zorganizujeme. Takže ja sa teším na vás u ďalšieho videa. Zatiaľ čus.